je privedená zo zahraničia, je to kompletná java, je dá sa povedať, že predreňovačný stav, ale veľmi zaujímavá cena tejto javy 634. Cena vyvolávacia je 800 eur. Má záujem niekto o túto javu za 800 eur? Máme tu pána, ktorý podvihol, takže máme 800 eur prvýkrát. Má takto záujem prihodiť na 850? Dámy, páni, už pozerám, že už hlavky nakmetajú, že kto si mnou prihodil na tú javu. Takže momentálne sme pri cene 800 eur. Takže ešte tu nejaká tá sekundička, takže 800 eur prvýkrát, druhýkrát, takže gratulujem tomuto pánovi za 800 eur na javu 634. Pod poradovým číslom 15 po ľavej ruke, to už som povedal, máme Škodu Rapid 136, predrenovačný stav, je tam zaujímavý motor Škoda 136, dá sa povedať, že favorit. Vyvolávacia cena tohoto Rapida je 3000 eur. V dnešnej dobe si myslím, že tieto autá idú do kurzu, takže stále by za to považovať nad tým, že by si niekto kúpil takéto auto a zrenovoval si ho. Kto to vie zrobiť, tak ako tým lepšie pre neho. Takže 3000 eur prvýkrát, páni. Má niekto záujem o tohoto jemného Rapida, ktorý sa nachádza po ľavej pred bufetom? Pozerám. Zatiaľ nie, takže ideme ďalej. Pod poradovým číslom 16 máme tu veľmi krásny magnetofón značky Tesla. K tomuto magnetofónu sú gratis 5 kazety. Ale v takom stave, jak to tam. Ale v takým stave.